slzy mal v očiach. Ty si ho odprevadil na stanicu a keď si sa vrátil, už si nešiel do roboty. Hej, ale sme tu dávno neboli. Ako sa to počúva, to hovorieva aj moja dcera. Ja, toho som sa hneď obávala. Dajte ľuďom múky, nech nekrmia deti plánkami. Herecké umenie a jedinečná farba hlasu navždy vyniesli Vieru Strniskovú na herecký Olymp. Hoci jej hviezda zažiarila v celom Československu, naďalej ostávala skromná a celkom koncentrovaná na svoju prácu. Bola známa svojou uzavretosťou, vzdialená bohémskému životu veľkých hviezd. Za prísnym a dramatickým intelektuálnym prejavom sa však skrývala krehká a citlivá duša s veľkým srdcom. Teraz po tých svojich rokoch, čo som zažil v Prahe a proste vidím, aká bola dobrá. Že bola výnimočná. Dokonalá. Mužva energie. To bol človek, ktorý nezostal sedieť ani chvíľu. Ktorý nás neustále dobíjal tým, že stále niečo a niečo a niečo musí ďalej robiť a robiť a robiť. Jediné, myslím, že keď si lahla, alebo to bolo na slnku, kde milovala slnko, milovala sa opalovať, aj to čítala. Volali sme ju mami. Mami preto, lebo moja mama a mamina sestra ju oslovovali mami a my sme si mysleli, že sa volá mami, takže to bola mami a nikdy sme ju neskloňovali. Babka som nevyslovila ani raz v živote. Aj do dnešného dňa moje deti, ktoré ju ešte zažili, tak vedia, že to bola mami. Mala také nádherné oči, ktoré boli také veľmi hlboké. A ten jej hlas zvláštny, no nech to nie je myslené zle, ale mala ako keby hudobný nástroj, ako keby som počúval niekedy harmoniku alebo v tých najkrajších moduláciách a tónov. Tak to ona mala v sebe. A teraz, keď cez tieto danosti fyzické a zároveň tú veľkú hodnotovú a dá sa povedať intelektuálnu hĺbku, ktorú ona mala v sebe, keď ona potom tie verše tlmočila, tak to bol zážitok. Je čas a treba vzplanúť. Rozostrieť krídla k novým letom. Oživiť radosť utíranú. Načúvať pieseň búrnych vetrov. Veď moja pieseň ako vlna v splave, ktorá sa nepýta, kam plinie. Leď moja pieseň ako čajky hravé. Ak budeš smelá, nezahynieš. S Vierkou Strniskovou prvé, čo mi napadne pri tomto mene, je jeden môj divadelný zážitok, ktorý bol pre mňa veľmi dôležitý. Bolo to v 1960 roku a do Hviezdoslavovho divadla prišlo hosťovať divadlo Andreja Bagara, nitrianske, a prišli s obchodníkom s Dažďom. A Vierka Strnisková robila Lízu. A prvýkrát v živote sa mi stalo, že mňa zmrazilo. Že mňa až striaslo, že mi behali zimomriavky po chrbte. To bola tá obrovská sila autenticity toho hereckého prejavu. Ako mi chýbajú kapitán Hale, plachtár Williams, prvý dôstojník Stokes.
bolo to iné herectvo, dá sa povedať, že intelektuálne herectvo. Bolo to dôležitá, tam bola analýza textu, pochopenie toho textu. Zďaleka to už nebola ilustrácia. To moderné herectvo sa začalo transformovať v tých 60. rokoch a prešlo do úplne a celkom novej podoby, než sa dovtedy slovenské herectvo uberalo. Cesta Viery Strniskovej na dosky Slovenského národného divadla nebola priama. Viedla postupne cez mestské a krajové divadlá. Počas svojho pôsobenia vo Zvolene sa stretáva so svojím budúcim manželom, režisérom Pavlom Hasprom. Tam muselo nastať neuveriteľné ľudské aj umelecké také pnutie a taký ten interes, lebo Pavol Haspra bol režisér vášni, emócie, vybičovanej emócie, ktorý naozaj jeho inscenácie boli neuveriteľne expresívne, až naozaj také živočíšne. A Viera Strnisková naozaj to bola herečka, ktorá bola neuveriteľne pokorná, človek taký skôr bol tichý, ona nebola extrovertka, platožené pamätníci hovorili, bola skôr introvertka, ale museli veľmi konvenovať Haspra. A Hasprovi musela táto herečka s tým obrovským talentom tiež musela konvenovať. Zosobášili sa aj mali dceru Janu a Viera Strnisková v nitrianskom súbore naozaj neuveriteľne jej herectvo tu rezonovalo. A kedy sa hovorilo, že do Nitry bratislavskí kritici chodili na Haspru a na Strniskovu. Keď Pavol Haspra, ako jeden z tých najvýraznejších predstaviteľov mladej režisérskej generácie, dostal ponuku do Slovenského národného divadla, tak do činohry SND dostala ponuku samozrejme aj Viera Strnisková. Takže oni v začiatkom 60. rokov prišli ako tvorivý tandem. Obidve sme vlastne spoločne nastúpili v 63. do činohry a v Hviezdoslavovom divadle sme dokonca dostali aj spoločnú šatňu. A boli sme tak ako si vlastne spriaznené. Ja som doma čakala, kým prídete. Ja keď si videla, že nechodím, mala si mi prísť oproti, veď mi dobre vieš, že na čím trávu brať. Ale to teba pravda netrápi, o to ty nemáš starosti. A ja u vás stvora na starost musím batohy vláčiť. Takú poľahobu. Takú pomoc som si k tebe vychovala. Aj som si myslela, tetka, že pôjdem za vami, ale v tom prišli páni z kaštieľa, musela som ich obslúžiť. No, nevyhováraj sa tak sprosto. Vidím, aká si bola pilná, keď si po nich ani len neupratala. Ale veď práve niečo odišli. No a ty si musela trkotať s nimi, lebo nevinej roboty v takýto pilný deň. No veď uvidím, ako to vyzerá v kuchyni. Tetka, tetuška, všetko je hotové. A tam som sa veľa od Vierky naučila. Čo je to profesionalita? Čo je to ten správny vzťah a pokora. Ale myslím, pokora, tá oddanosť, taká tá zaujatosť tým, čo robím voči divadlu, voči môjmu povolaniu. To, čo sme spolu robili, tak naozaj spomínam veľmi, veľmi, veľmi živo, veľmi skoro ju vidím, skoro ju počujem. Kde mávate spisy? Bolo to v Solovi, pri Ešte vzdychol, kde som hrala Milenku, jej manžela. To je veľmi dôležité, že bola herečka, ktorá bola vždy dokonale pripravená a dokonale spolupracovala. Čiže neprestala mať názor, ale totiž ten názor a požiadavky režiséra alebo kameramana niekedy ju rozhodne nenechával ľahostajnou a veľmi dobre spolupracovala. Málo kedy hrávala nejaké sentimentálne nájuky v mladosti alebo nejaké romantické krásky. Ona vždy hrala vyspelé, emancipované ženy a častokrát hrávala matky aj svojim starším kolegom, lebo naozaj pôsobila aj v mladosti o mnoho staršie. Áno, ona bola stále matka. A ja si myslím, že ona asi aj bola v svojej podstate naozaj matka. A určite bola dobrá matka.
Viete, je mnoho žien, ktoré by nikdy nedokázali, viem, sú herečky, ktoré by nedokázali zahrať matku. Tak ho tam všetci obstáli, aby smievali sa. Už len dela, veď tu ide rytárka, veď mu nič nespravili. Kde spravili, ale tá hamba. Zajtra bude celá dedina prstom ukazovať na náš dom. Vraj, pozrite, tam býva Richtár Bečila, čo má toho sprostého syna. No ste vy na vine, len vy ste ho všetko naučili, až ty povedz, že sme ho naučili ešte, že čo? A prečo, že je taký ďalok, ktorý ja sprostý? Mama je vždy len mama. To je jedno, aké má povolanie. Až potom to začnete vnímať, že je to iné, hlavne v tom, že večer mama nie je. No a potom prišli už, keď sme boli staršie, tak nás nosila do divadla, na filmovačku, do televízie, takže to prostredie, ako nám bolo známe. Pamätám si svoje detstvo ako pravidelný nedelný obed v reštaurácii s mamou. Že tak nám to vynahrádzala v podstate všetko toto, že sa nám nemohla venovať. A druhú vec, čo si pamätám, je divadlo. Ja mám pocit, že ja som prežila celé detstvo v divadle. DPOH hlavne. Akým zázrakom dokázala to, že sme chodili na krúžky? Ja som chodila do Sokolovne cvičiť, že som chodila na dramatický krúžok, to nechápem. To už si nepamätám, kto nás tam vodil. Mala tú sestru, vysokoškoláčku, tak tá suplovala teda o svojom voľnom čase. Sa starala a potom sme mali takú tetu, ktorá k nám chodila popoludní do večierky, do tej 8 hodiny. Ach, prečo som jej to vrecko nedala naspäť? To len zahráš. To vrecko nedala naspäť. Ráno, podľa toho, kedy sa ako stačí kto spraviť, tak vstáva o 6:30 alebo o 7:00. Na 8:00 ide väčšinou do rozhlasu na skúšku. O 10:00 sú do druhej skúšky v divadle. A potom si musí trošku ľahnúť, lebo o 3:00 má zasa televíznu skúšku. Do takej 5:00. Potom ešte, ak je to žena, ktorá má domácnosť a dá tie nákupy a podobne, a ešte nejaké deti tam doma už vykrikujú, tak musí rýchlo nakúpiť, postáť si, vziať tašky, zaniesť domov a ešte za tú polhodinku spraviť čosi také, čo sa volá večera. Potom rýchlo sa usilovať na takú 6:00 byť v divadle, pretože aspoň hodinu pred predstavením musí byť v divadle, ak je predstavenie, samozrejme. No ale hovorím o najnabitejšom dni. Predstavenie končí väčšinou okolo 9:30 a ak je ten deň naozaj najnabitejší, tak sú ešte v noci amplexy, ktoré začínajú väčšinou o 10:00 a končia o 1:00 v noci. O 1:00 v noci sa odlíčite, pekne nasadnete do auta, idete domov a teraz sa pokúšate čosi také ako o zaspanie. Mali sme presne stanovený čas. A to sme si nedovolili, aj keď vtedy nebola kontrola, ako dnes neboli mobily, nebolo nič. Sme si nedovolili po 8:00 piť vonku. Alebo kdekoľvek inde. Alebo proste nedodržať slovo. Hej? Tiež v tom bola nesmierne dôsledná. To sme si nedovolili nikdy. Klamstvo to absolútne, to proste nefungovalo. Ja už musím do úradu. Tak daj na seba pozor. Olga, v poslednom čase veľa cestujem, málo sme spolu. A všetko je voľako iné. Iste si pobadala. Zišla by sa ti dovolenka. K dramatickým osudom hrdiniek, ktoré sama často pred kamerami stvárňovala, mala až príliš blízko. Po prvom manželstve s operným spevákom Miloslavom Jelinkom sa nakoniec rozpadá aj to druhé s Pavlom Hasprom. Ale aj keď manželstvo Pavla Haspora a Viery Strniskovej
skončilo v polovici 60. rokov, tak ten dialog prebiehal ďalej, lebo Viera Strnisková bola tak jedinečná a tak špecifická herečka a Haspar si to uvedomoval a Hasprovi vždy išlo o výsledok. Ja som jej súkromný život poznala tak, ako mi vlastne dovolila nakúknúť do jej súkromného života. Ja som na nej nevidela, ona aj keď mala trable, myslím potom také tie rozvodové a byt a to a tak, to znášala s veľkou noblesou. S veľkou noblesou. Vlastne prišla do Bratislavy ako mladá herečka a naraz zostala samoživiteľka. Mala dve deti na krku, kariéru v Národnom divadle. Slovom, teraz nemáte nikoho. Teda nikoho. Som voľná ako ten vták, aby to čert vzal. Ja som voľný ako ten červík. Zostaňme teda pri takýchto vzťahoch. Márnosť. Ako dlho ste boli na cestách? Rok. Kde ste boli? V base? Po dvoch nevydarených vzťahoch svoje životné šťastie a citové naplnenie napokon nachádza po boku riaditeľa Filmexportu Jiřího Rybína. Dlhé roky som si myslela, že Jirka bol otec mojej mamy a Jany. Ja som asi možno do 13 nevedela, že ona mala prvého, druhého manžela. Ja som bola na strednej škole, kde chodila Kata Hasprová. Ona bola o pár rokov staršia. A až tam som zistila, že vlastne sme nejakým spôsobom prepojené a že moja mami bola vydatá za Haspru a že Jana je jeho dcera. Ale to boli veci, ktoré nikdy sa nerozoberali, lebo my sme im nedávali otázky, lebo sme o ničom nevedeli, takže to sa neriešilo. Ale Jirka bol, ten jej tretí manžel, on nás všetkých bral ako svoje deti a vnúčatá a stále sa usmievali, boli strašne šťastní a spokojní. Keď v 80. rokoch vlastne nebolo veľa úloh, teda dramaturgia trošku zabúdala, že v súbore má výborné herečky, ale tej istej kategórie a nie je nič horšie, keď súbor má veľa dobrých herečiek, lebo vlastne nie sú úlohy pre ženy okolo tom strednom, vyššom veku, tak Viera Strnisková iba tak nesedela na nejaké lavičke náhradníkov, v úvodzovkách povedané, a nerobila nejaké škandály, že nemá čo hrať, ale dostala ponuku do Spiske Novej Vsi, či by nešla hosťovať. Prišla vlastne bohyňa, hej, prišla zaslúžila umelkyňa pani Viera Strnisková. My sme boli úplne že zelení. Nevedeli sme rozprávať, nevedeli sme chodiť po tom javisku. A ona s takou láskou a s takou blahosklonnosťou s nami hrala. A keď si predstavím, že by nejaký zaslúžil umelec, ktorý má za sebou čo všetko zahraté, teraz príde niekde a postaví sa s eleumi na javisko, vlastne s amatérmi skoro vlast v podstate. A trpezlivo, bez dešpektu, bez toho, že by nám dávala najavo, že čo si nevieme, s nami hrála ťažké veci. Ona to tak intuitívne, tak veľmi ľahučko a veľmi jemne dávala, ako by nám dávala tie svoje vedomosti. A myslím si, že my sme od nej nasávali strašne veľa, že ona to vedela. A že to bolo veľmi obojstranne príjemné. Počkaj. Ja ti ukážem, čo mi v poslednom liste pre teba poslala. Pozri sa. Vidíš to? Peniaze. Vidíš, teraz si kopíš šaty, oblečíš sa. Pôjdeš do tých kúpeľov medzi tých znešených ľudí. Vidíš, $100. $100. Drahá, Klarika. Pôjdeš do Švajčiarska a potom, keď si ju získaš, keď si ťa obľúbi, tak potom pôjdeš do Ameriky. S ňou do Ameriky.
Bože môj, ja som sa toľko natrápila. Tak som sa bála, že mi zhynieš tu. Už bola takmer pred dôchodkom, už to bola naozaj etablovaná herečka, známa v celom Československu, a ona to divadlo tak milovala a nevnímala ho ako povolanie, ale ako poslanie, že ona naozaj tými hroznými rýchlikmi, nočákmi alebo dennými prosto cestovala tých 350 kilometrov do Spiskenovej vsi, aby odohrala inscenáciu, ktorá trvala hodinu a pol, že to boli väčšinou krátučké inscenácie. Neviem, či sama, alebo či jej dali výpoveď, ale Viera odišla z divadla. A povedala mi, vieš, hodili ma cez palubu, ale ja viem plávať. Som nepočula povedať zlé slovo voči Národnému divadlu, práve naopak. Ona presne to pomenovala, proste, tak teraz sa nehra. No, tak som hrala veľa. Ona to volala, že šatkové role. Dala som si šatku, no, tak som hrala také. A ona to presne, tak zas hrám ja šatkové role. No tak vidíte, jak ja hrám šatkové role. Tak, lebo ona mala tú aristokratickú tvár, hej, krásnu proste. No tak hrali sa tie folklórne všetky proste hry v tom období, tých 70-tych, 80-tych rokoch. No tak šatkové role mala. Na, nehanební, zase si pil, ešte ti je nie dosť, ešte nemáš do Zambina do smrti, čo? Nemáš? Celý svet sa ti smie, na staré kolená si za blázna vyšiel, vicerichtár, čo? Ožran! Ona si stále vymýšľala nejaké programy. Ona stále chodila po celom Slovensku, po dedinách, krížom, krážom a písala si, vymýšľala, hľadala básne s hudobníkmi, aj hry rôzne, lebo potrebovala byť stále medzi ľuďmi a stále im to odovzdávať, stále im dávať tie myšlienky. Pamätám si, že sme sa ocitli Vážske stupne, Krpeľany. A tam bolo divadielko, kde tá šatňa bola dole, to sme išli ako po pantikoch slepačích dole. A tam boli pavučiny, tam bolo vidno, že tam sa nehralo už neviem 100 rokov. Ale Vierka nie. Vierka si je vždy rozložila taký biely akoby uterák a na to si nádherne rozložila svoje šminky, svoj text, úplne precízne, ako keby hrala v Comédie Française. Vôbec jej nevadilo, že sme v nejakej príšernej vlastne diere. A krásne sa nalíčila, pripravila a tak sme sa zase vyštverali na javisko. Objavila som tajomstvo. Sme skupina pochvály. Bez pochvál deti nerastú. Ako by sme sa chváli, báli. Obchádzame sa, znášame. Cudzota medzi nami vládne. A každý čaká na slovo, ktoré mu dobre padne. A teraz tie rómske detičky to počúvali a ja som cítila, že sú zasiahnuté. Veľmi sa mi to rátalo a chodila som na tieto s ňou, lebo i keď to bolo za korunu 20. Ale bavilo ma to lámať publikum. Nechcela, aby sme niekto išli v jej šlápajach. Ona povedala, že to je život, ktorý by svojim deťom nie. S babinou my sme strašne veľa krásnych chvíľ prežili spolu. Tým, že sme s ňou boli pomaly každý deň, keď sme prišli zo školy aj s bratom. U mami sme si spravili také denné centrum, kde sme sa všetci zase stretli. A vtedy naraz mama bola strašne šťastná a naraz bola aj mamou, aj babkou, aj všetkým. Užívala si to. Ohrdličky, ako sa starala na okne, zvolávala ich. Ona sa proste vždy starala o tých iných ľudí. Viem, že ona tú svoju prácu milovala a ona ju brala strašne vážne. A vždy hovorila, že chce žiť strašne dlho, lebo ešte nestihla urobiť, čo všetko by chcela. A jednou nohou stále riešila, že nedokončila tú medicínu, že to je niečo, čo by ona sa k tomu chcela vrátiť, že univerzita tretieho veku a stále o tom rozprávala. Ale ona bola dušou, srdcom herec. V nej to bolo tak hlboko zakotvené, že si ani neviem predstaviť, že by v živote niečo iné robila. Sen však bol krátky. Vzišlo ráno, jasné, ružové snenie zaniklo.
a za ním ulietla tam, kde hrejú lúče básni ružovo-zlatá zora na svitaní. Keď precitla som, nôcka zanikla. Do srdca sa mi vkradol trpký smútok. Tichúčko som vtedy zašepkala. Sen letnej noci, budíš vo mne ľútosť. Ja šťastie nemám. Do snov neunikám, sny iných neustále v srdci nosím. I keď sa rmútim, i keď v plači vzlikám, o šťastie vtedy osudne prosím. Šťastie a radosť iných nech sa krúti. Ja miesto šťastia prajem si len život. Nešťastný, krutý, zo snov precitnutý, čo miesto šťastia vlastní morec lihôd. Thank you.